25. júla sa zišlo na svojom ďalšom rokovaní mestské zastupiteľstvo v Holíči. Na základe predloženého návrhu primátora poslanci v úvode hlasovaním stiahli z programu materiál týkajúci sa žiadosti o nenávratný finančný príspevok na športovú halu na Kolárovej ulici. Len bohužiaľ, tam škola už neexistuje, je vyradená. Aj keby táto telocvičňa bola v správe jednej alebo druhej základnej školy, bohužiaľ nemôžeme čerpať, nakoľko jak jedna, tak aj druhá základná škola školská je na Bernulákovej. Už získali nenávratný finančný príspevok na celkovú rekonštrukciu a revitalizáciu kompletného objektu a bohužiaľ v tom bola zaradená aj ich telocvičňa, ktorá je pri jednej alebo druhej škole. Takže z tohto dôvodu, čo ma trošku mrzí. Poslanci jednomyselne schválili žiadosť o pridelenie nenávratného finančného príspevku na projekt nazvaný Zvýšenie miery zhodnocovania odpadov prostredníctvom obstarania kompostérov v meste Holíč. Hlavne sa jedná o bioodpad v podobe trávy a buriny, čiže do každej domácnosti, pokiaľ budeme úspešní, je to projekt zhruba vo výške 200 000 eur, by malo byť v rámci IBV, to znamená súkromných domov, dodaný tento kompostér, ktorý by mal slúžiť na skompostovanie toho biologicky rozložiteľného odpadu, tak ako som hovoril, pokosenej trávy a buriny. Čiže pokiaľ budeme úspešní, tak bude zase zadozučinené tej legislatíve, ktorá sa dotýka tejto environmentálnej problematiky a bude mať v úvodzovkách mesto Holíč na nejakých pár rokov kľud. Samozrejme, musím jedným dýchom zdôrazniť, že aj napriek tomu, že tie kompostéry budú do domácnosti dodané, ďalej budú slúžiť, k dispozícii budú občanom kontajnére na biologicky rozložiteľný odpad, to znamená tie hnedé tzv. Trávové, ktoré budú aj v budúcom roku od toho zhruba apríla, polovi alebo začiatku mája až do konca septembra k dispozícii na likvidáciu tohto odpadu. Samozrejme, čo bude ďalej, to závisí od toho, ako celý ten režim a proces likvidácie tohto odpadu bude pokračovať. V rámci rokovania zazneli z úst primátora aj informácie týkajúce sa aktuálneho stavu prebiehajúcich investičných akcií v meste. Hlavne čo sa týka dopravnej infraštruktúry, z tých ušetrených finančných prostriedkov, to znamená, vysúťažilo sa za menej, ako sa predpokladalo, čiže tých zhruba 60-70 tisíc eur sa momentálne pretavuje v tzv. Tretej etape na sídlisku Mirka Nešpora. Avizovaná oprava cesty tretej triedy, to znamená pri evanjelickom kostole smerom k štátnej polícii, respektive predškolskému zariadeniu na ulici Jozefa Čabelku, čo sa malo robiť koncom júna. Toto bolo odložené, bude sa to realizovať teda v priebehu pár týždňov, a to z toho dôvodu, že bolo počítané iba s opravou cesty a ten chodník je tam tiež v príšernom stave, takže teraz bol do toho zakomponovaný aj chodník, takže sa musela prerobiť tá projektová dokumentácia a samozrejme ešte raz opakovať tá súťaž. Ja predpokladám, že teraz v priebehu týchto prázdninových dní tomu aj bude zadozučinené. Som aj rád, že sa to posunulo, lebo pokiaľ by to bolo ešte v tom poslednom týždni školskom, tak by tam bola Sodoma Gomora, hotovo. Áno, iba ma mrzí, že občas na tých sociálnych sieťach sa pretraktujú poznámky, čo je, ako je, jak je to možné a podobne, áno. Trošku je to zavádzajúce a nekorektné, áno. Takisto aj na Mirka Nešpora, jak podaktorí sa pýtajú, jak je možné, že sa dnes asfaltuje, áno. Dnes nech sa idú pozrieť do iných miest, väčších či menších, kde prebiehajú podobné rekonštrukcie. Nie všetko sa robí zo zámkovej dlažby. Tam, kde je zvýšený pohyb tých motorových vozidel, pokiaľ by tam bola tá zámková dlažba, tak tá je v priebehu 3-4 rokov zlikvidovaná. Áno, takže tam, kde sa chodí, tak sa dáva zámková dlažba a tam, kde sa jazdí aj s motorovými vozidlami, bohužiaľ tam musí byť síce nový, ale len asfalt. Primátor sa tiež vyjadril k avizovanej výstavbe cestného prepojenia medzi ulicou Márie Terézie
a hlavnou komunikáciou v smere na Kopčany. Sa to vysúťažilo, podpísaná zmluva je, vyhrala to firma Svietelsky a už započali s prácami, áno. Je tam predpokladané ukončenie tejto aktivity do 15. septembra. Ja aj predpokladám, že do 15. septembra budeme môcť v úvodzovkách slávnosti prestrihnúť pásku, ale tam sa mi hlavne jedná o to, aby sme už konečne odľahčili tomu výjazdu alebo vjazdu cez tú ulicu smerom na Terezián, lebo dnes už tam býva o mnoho väčšie množstvo ľudí. Teraz, jak sa otvorila a odovzdala do užívania ďalšia 33-bytová jednotka, tak znovu sa tam navýšil nielen počet bývajúcich ľudí, ale adekvátne k tomu aj motorových vozidiel. Takže bol už najvyšší čas a dovolím si tvrdiť, že toto všetko sa realizuje tej pomyslnej časovej osy o minútu 12. Takže určite do 15. septembra bude táto aktivita zrealizovaná a toto konečne odovzdané zase do užívania širokej verejnosti.